Kúpili ste si psíka? Možno ako mnohí ďalší bez preukazu pôvodu, pretože nebudete chodiť na výstavy a nechcete za ňo zaplatiť veľa peňazí. Práve vďaka ľuďom, ktorí podporujú neregistrovaný chov, ročne trpí a zomiera nespočetné množstvo psov, ktoré nikdy nezažijú lásku či pohľadenie. Ich jedinou funkciou je rodiť šteniatka a prinášať množiteľový zisk. Zamilovali ste sa do šteniatka Kavaliera? Tak jeho mama možno vyzerá práve takto. Obľúbili ste si milunkeho vestíka? Jeho matka vyzerá možno takto. Tieto sučky majú za sebou nespočetne veľa vrhov. Pochádzajú z rúk množiteľov. Niektorí im hovoria psíčkári tým, že vlastne majú psíkov a chovajú psíkov, lenže to sú není žiadni psíčkári. Pre mňa je to tyran zvieraťa, ktoré sa o to zviera nestará, nedá mu žiadnu lásku, absolútne nič, len čisto ho má na to, aby mu proste dával peniaze a aby do toho zvieraťa čo najmenej tých peňazí vložil. Majitelia to buď teda predávajú do výkupov, do zahraničia, v podstate je to jedna veľká mafia. Na internete sú stovky inzerátov na predaj šteniat. Môžete si vybrať podľa ceny už za niekoľko desiatok eur. Mnohí množitelia ponúkajú akcie. My sme sa za jedným z týchto tzv. Chovateľov vybrali s tým, že aj my chceme chovať. Jeho rady na množenie vyrážajú dých. Keď jedno štenia kúpite, tak to ešte nič. Aspoň dve. Aspoň keď ju... Preto... Je lepšie mať, že jedného psíka, sučku, alebo dve sučky? Radšej dve sučky. Dve sučky zobrať, alebo tri, spolu vychovať a oni začnú skoro naraz hárať a... Viete, keď náhodou nevíte jedna, tak ešte stále máte tam dve. A nebude to vadiť, keď ju budeme každý rok nakrývať? Nie. Ona, keby nebola zdravá a silná, tak nezačne hárať. Ináč ja aj vykupujem, keď bola doma, tak veľmi rád. Preto toľko nemôžem mať ani ja, síce máme strašne veľa peniek, preto a bola, kedy nestačíme. Na papieri nezáleží, preto vidíte, máme také psíky, že my chceme tak za prvé, aby boli zdravé, za druhé, aby boli kvalitné a za tretie chceme ich predať. Z toho žijem. O kvalite a zdraví týchto šteniat pochybujú všetci veterinári. Nemáte žiadnu záruku, aké plemeno vám zo šteniatka vyrastie a aké genetické problémy má. Pokiaľ má pes pravidelne od jedného roka, každý pol rok, ja neviem, 5-6 krát za sebou šteniatá, ten pes sa opotrebuje a vlastne ten organizmus to nezvládne. A tým pádom ten pes aj o mnoho skorej zostarne. Táto 250. A podľa čoho je rozdiel? Aj viete, ja už mám takto spárne, tieto sú po 250. Aj modrá, vidíte modré plaky. Ale to je taká atypická, že? Peniaze za predaj týchto šteniat sú pre množiteľov čistým ziskom. Ide mesačne o tisícky eur. Táto sučka Kavaliera bola vyhodená pri ceste. Je slepá a vážne chorá. Podľa všetkého slúžila ako stroj na množenie šteniat. Spravíme všetko preto, aby teda žila dôstojne. Ona si môže ešte pár ročkov dôstojne požiť. A strašne som rada, že sme to nedovolili, aby sa utratila, lebo každým dňom je úžasnejšia. Zo všetkého sa teší. Úžasný psík, milunky, krásny. A myslela som si, že to bude starosť, ale ten psík mi dal strašne moc za tú chvíľku, čo je u mňa. Ona je veľmi prítulná, každý dotyk ju teší, zaspí mi na rukách úplne jak malinké bábätko, nechá sa škrapkať a proste je vidieť na nej, že si ten dotyk užíva. Pre sučku Hope je to asi prvýkrát v živote, čo sa od človeka dočkala pohľadenia. Ak chcete zabrániť takémuto týraniu zvierat, kupujte šteniatka len od registrovaných chovateľov. Neoplatí sa kupovať lacné štenia. Často sú choré a môžete mať s nimi problémy celý